Takže ako ste si isto všimli, intenzívne zrážky sú aj v častiach západného Slovenska, na severe či strednom Slovensku. Predpokladalo sa, že to bude o pár desiatok kilometrov ďalej, ale toto je krása Jadranky. Poďme sa pozrieť na aktuálnu situáciu o 9:30. Najviac zrážok do 21. evidujeme v obci Lontov, kde bolo nameraných 8,2 mm, čo môže predstavovať približne 10 cm snehu. Je to preto, že sa tu už dlhší čas cez toto pásmo presúvajú intenzívne zrážky, ako vieme aj z hodinových úhrnov, kde intenzita presiahla aj 2,5 mm za hodinu. Poďme sa pozrieť na pár úžasných videí, ako nám sneží. Toto nádherné sneženie je z Dobrej Nivy v okrese Zvolen, ktorá bola zasiahnutá tým intenzívnym pásmom. Ďalej zo Vysokých Tatier, konkrétne zo Svitu, kde toto intenzívne pásmo tiež zasahuje. Rovnako aj Dolný Jalšovík v okrese Krupina, kde husto sneží. Chcel by som zdôrazniť, že ak sa niekomu moja tvorba nepáči, nemusí ju sledovať ani písať negatívne komentáre. A ešte posledná správa, užívajte si toto krásne zimné počasie. Na strednom a východnom Slovensku nás čakajú ešte hodiny intenzívneho sneženia.